Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level Ladový život. Život je hra. Ciele, dosiahni populáciu 120, bonus je za 150 a za 180. Hra života je celulárny automat, ktorý vymyslel britský matematik John Horton Conway. Toto je limitovaná verzia tejto hry, hracia plocha a inicializačná oblasť je obmedzená. Vytvor inicializačný stav pomocou dvojdimenzionálneho pola s jednotkovou nulou a sleduj, čo z toho vznikne. Pokús sa dosiahnuť maximálnu populáciu. Tu máme tú inicializačnú oblasť a tu máme hraciu plochu. Pozrieme si pomoc, kde nájdeme pravidlá. Svet hry života je nekonečná, čo však nie je náš prípad. Dvojrozmerná mriežka pravouhlých buniek. Každá z buniek je v jednom z dvoch možných stavov. Je buď živá, alebo mŕtva, alebo inými slovami obývaná, alebo neobývaná. Na hru sa môžeme pozerať ako model správania ľudí v meste. Každá bunka pôsobí na svojich 8 susedov. V smere horizontálnom, vertikálnom a diagonálnom. V každom kroku hry, alebo počas každej generácie, sa stane nasledovné. Každá živá bunka s menej než dvoma živými bunkami zomrie na osamelosť. Napríklad v tomto príklade táto bunka má iba jedného živého suseda tu. Takže v ďalšom kroku zomrie na osamelosť. Každá živá bunka s dvomi alebo tromi živými susedmi zostáva žiť. Táto jednotka zostáva žiť, pretože má raz, dva, troch susedov. Každá živá bunka s viac než tromi živými susedmi zomrie na preľudnenie. Takú bunku v našom príklade nemáme, ale keby bola jednotka tu, tak vidíme, že má 1, 2, 3, 4, 5 susedov, 5 je viacej ako 3, tak táto bunka zomrie na preľudnenie. Každá mŕtva bunka s práve tromi živými susedmi oživne vďaka reprodukcii. Tak nájdeme si takú bunku, ktorá oživne vďaka reprodukcii, bola by to táto bunka, pretože má 1, 2, 3, presne troch živých susedov. Tak v ďalšej generácii by bola tu jednotka. S riešením nám pomôže stránka o Matuzalemoch. Matuzalem to je postava z Biblie, ktorá sa dožila 969 rokov. Vnukom tohto Matuzalema bol Noé, ktorý postavil tú známú archu. Tá potopa bola vtedy, keď mal Noé 600 rokov. A týmto pojmom sa v tej hre o život označujú také konfigurácie tých jednotiek a nul, ktoré dlho žijú. Máme tu rekord, životný cyklus 1514 generácií, ale nás zaujíma hlavne tento stĺpec, konečná populácia. My musíme získať populáciu 160. No a to by nám malo stačiť 7 žijúcich buniek na začiatku. A konečná populácia tu je 633. Použijeme túto konfiguráciu. Jediný dôvod, že sa mi páči, je jej názov. To multum in parvo by sme mohli preložiť z latinčiny ako veľké množstvo v malom priestore. A vyzerá to takto. Tento vzor musíme vytvoriť pomocou jednotiek. Lenže našim problémom je to, že máme tú hraciu plochu obmedzenú. Najskôr to všetko vynulujem. Nebude tu žiadny vidiečan, žiadna živá bunka.
No a skúsime najskôr umiestniť ten vzor úplne do rohu. Takže takto boli 4 jednotky, potom boli vedľa seba 3 jednotky a nadol boli 2. Dokopy ich je 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vyskúšame, čo z toho dostaneme. To prvé číslo nám určuje aktuálny počet Riediečanov a toto celkový počet, ktorý bol. Myslím, že 120 sme prekročili a mám taký pocit, že by bolo lepšie, keby sme mali túto väčší priestor, že tu vznikalo viacej tých Riediečanov ako v hornej časti, tak potom posuniem tento vzor o 2 riadky vyššie. Nevyzerá to, že by sme prekročili tú 120 znova. Môžeme si to aj pozrieť. No, zase sme prekročili 150. No, ale my chceme mať aj ten tretí bonus. Tak idem to všetko zmazať. Tak vzor vyzerá byť dobre vybraný. Len sa musíme ešte vysporiadať s tým, že my máme tú hraciu plochu obmedzenú. Tak musím to dať tak, aby v niektorom okamihu hry sme dosiahli viacej ako 180 Riediečanov. Tak skúsim to posunúť o 2 riadky vyššie, aby som získal na spodu 2 voľné riadky na reprodukciu. Takže týmto smerom sú 4 jednotky, vodorovným smerom vedľa seba 3. A zvisle sú 2. Multum in parvo. Vidíme, či teraz dosiahneme tú populáciu 180. Aspoň. Život nie je ničím obmedzený, na malé mesto je ich dosť, mal by si byť starostom.